Dej príspev s jednakou. Dnes sa budeme venovať uhlačkej katastrofe. Ako vždy, zapisujeme si to, čo je zvýraznené. O uhlačkej katastrofe môžeme povedať, že to bol deň, kedy pre Európu končí stredovek. Mohačská bitka sa odohrala 29. augusta 1526. Z hľadiska delenia dejín sa v Európe strednej stredovek končí rokom 1526. My vieme, že z hľadiska svetových dejín za rok ukončenia stredoveku považujeme rok objavenia Ameriky, a to je rok 1492. Tento rok však veľmi výrazne neafektoval to, čo sa dialo v strednej Európe, a preto práve za ten medzník, ktorý oddeluje stredovek a novovek, je v Európe považovaný rok 1526, kedy sa nám vlastne do Európy na pomerne dlhé obdobie dostávajú Turci. Na to, aby sme vedeli, prečo sa vlastne stalo v roku 1526, to čo sa stalo, musíme si trošku zopakovať, čo sa vlastne dialo v Uhorsku predtým. Vládol Matej Korvin. Zomrel, nemá legitímneho mužského dediča, a tak na trón nám nastúpili Jagelovci. Tam máme jedného kráľa, to bol Vladislav II., ktorý bol prezývaný aj ako kráľ Dobře. Tú prezývku mal kvôli tomu, že údajne na všetko prikyvoval a so všetkým súhlasil a vlastne hovoril, že dobre, dobre. Takže to bol veľmi slabý panovník, ktorý nebol schopný odolávať tlakom uhorskej šlachty, a uhorská šlachta si v tomto období pomerne začína robiť, čo chce. Situácia sa v podstate ešte zhoršila, keď on zomrel, a na trón vlastne mal potom nastúpiť jeho syn Ľudovít II. V čase smrti svojho otca mal, myslím, že iba 4 roky, takže vlastne určité obdobie za ňu vládli regenti, no a tí si vlastne relatívne tiež sa v Uhorsku robili relatívne, čo chceli. A Ľudovít II, keď nastúpil na trón, tak iba 16 rokov. Že bol veľmi mladým a neskúseným panovníkom a stále potreboval rady vlastne niekoho, kto už má nejaké politické skúsenosti. Čiže Uhorsko, ktoré je vnútorne rozvrátené, má na čele panovníka, ktorý je mladý a neskúsený. Vlastne uhorská šľachta ho v podstate neposlúcha. Samotná bitka pri Moháči sa odohrala 29. augusta v roku 1526. Turci porazili uhorské vojsko. Uhorský panovník Ľudovít II. Jagelovský zomrel a Turci vlastne následne na to, niekoľko dní po tejto bitke, vyplienili Budín. Uhorská armáda vlastne z Budina odišla, nechala Budín nechránený. No a Turci sa vlastne neskôr snažili dobiť aj Viedeň, no ale to sa im našťastie pre Európu nepodarilo. Takže proti sebe stáli v bitke pri Moháči vlastne dvaja panovníci. Naľavo máme Ľudovíta II. Jagelovského ako predstaviteľa uhorského kráľovstva a proti nemu stál turecký sultán Sulejman I. Bol prezývaný aj Sulejman I. Nádherný. Samotná bitka pri Moháči trvala zhruba 3 hodiny. Pomerne rýchlo sa teda rozhodlo o osude Uhorska. A Ľudovít II. Povolal šľachtu. Šľachtici mali povinnosť slúžiť po vojsku kráľovskom. No lenže problém bol taký, že tým, že vlastne šľachta ho prakticky ignorovala, tak mu vlastne neprišli na pomoc. Či môžeme povedať, že do určitej miery naozaj za porážku uhorského vojska pri Moháči môže postoj šľachty, pretože oni odignorovali to povinné volanie o pomoc a o zúčastnenie sa vlastne bojov v armáde Ľudovítom II., pretože oni každý, tí šľachtici vlastne sledovali tam svoje vlastne mocenské záujmy a snažili sa vlastne riešiť svoje záležitosti a kráľa v podstate ignorovali. V čase, keď sa vlastne odohrala tá bitka, tak on mal 20 rokov, čiže bol to veľmi mladý človek, ktorý nemal politické skúsenosti. A keďže za ním ani tí mocní v jeho vlastnom kráľovstve vlastne nestáli, tak v podstate už na začiatku bol rozhodnuté o tom, ako tá bitka skončí.
aby sme sa vedeli trošku priestorovo zorientovať. Tu máme teda strednú a vlastne juhovýchodnú Európu na mape. Máme tu zaznačený Viedeň, čiže trošku sa vieme zorientovať, kde sa pohybujeme, v akom priestore, Viedeň. Tento vlastne priestor teda ovládali Jagelovci, tu hovorím vlastne aj znázorneného Vladislava II. Jagelovského. Z juhovýchodnej Európy sa sem tlačia teda Turci pod vedením Sulejmana. Oni vlastne najprv sa dostali do Belehradu, potom do Petrova Radina, no a vlastne tlačili sa smerom ďalej vlastne do Európy. Tu máme aj Moháč, kde sa nakoniec vlastne ten stret vojsk odohral. Tu máme znázornené rozostavenie vlastne armády. Červenú máme uhorskú armádu a zelenú máme tureckú armádu. Nevýhodou vlastne bolo to, že v tom období vlastne rieky boli pomerne rozvodnené, takže vlastne ten terén nebol úplne ideálny na to, aby sa tu vlastne konala nejaká bitka. Možno takto na prvý pohľad to nevyzerá, ale uhorská armáda bola v nevýhode. Bola v početnej vlastne, trpela teda početnou presilou tureckej armády, ktorých bolo približne 60 tisíc vojakov dokopy a uhorská armáda mala zhruba 25 až 26 tisíc vojakov, čo je pomerne málo, keď si to predstavíme, že stojí 26 tisíc proti 60 tisíc. Napriek tomu, že to rozostavenie bolo takéto, aké bolo, aj čo týka sily vojenskej, tak pomerne na začiatku sa uhorskej armáde darí zatlačať vlastne Turkov a vlastne rozbiť jedno vlastne krídlo tureckej armády. Avšak Turci vlastne až ich najprv začali zatláčať, až ich teda úplne zatlačili vlastne do toho bojového pola, lenže Turci nasadili svoju veľmi silnú a veľmi dobre vycvičenú pechotu a vlastne to všetko zmenilo. Pechota janičiarov, ktorí vlastne boli nasadení, začali vlastne zatláčať uhorské vojsko smerom vlastne do toho priestoru k uhorskej strane a v podstate toto krídlo uhorské úplne rozbila. Keď sa vlastne tie armády proti sebe postavili, tak v podstate čelo tej armády bolo rozťahnuté na dĺžku 4 kilometrov. Je veľmi ťažké predstaviť. Čiže aký bol priebeh bitky? Bitka trvala zhruba 3 hodiny. Najprv teda Uhorsko vyhrávalo. Po 2 hodinách to vyzeralo celkom nádejne pre Uhorsko. No a vtedy sa vlastne sultán Sulejman rozhodol nasadiť vlastne záložnú pechotu tých janičiarov. No a tí vlastne dokonali osud Uhorska, pretože tá mocenská presila proste jednoznačne tam bola a Uhorsko sa vlastne nemalo šancu brániť. Ľudovít II. Z bojska utiekol, avšak jeho kôň vlastne, ako bol splašený, tak v podstate v dôsledku toho on z koňa spadol a tým, že bol vlastne odetý v tom plnom zbrojení, tak vlastne ťažou tej svojej výzbroje vlastne spadol do vody, no a nebol sa schopný vlastne odtiaľ dostať a utopil sa. Tu máme aj na takom idealizovanom obrázku vlastne, ako asi vyzeralo nájdenie mŕtvého tela vlastne Ľudovíta II. Jagelovského. Pre tých vlastne, čo prežili túto bitku z uhorskej šľachty, to muselo byť veľmi ťažké, pretože im bolo jasné, že síce dobre, je možné prehrať bitku, ale ak máte panovníka, stále sa s tým dá ešte relatívne niečo robiť. Ale ako náhle vlastne váš panovník zomrie, tak v tej krajine nastanú mocenské vlastne spory, mocenské vlastne boje o moc, o to vlastne, kto sa stane novým panovníkom. A v podstate je jasné, že sa nebude riešiť až tak tá turecká situácia, ale budú sa vlastne riešiť tie vnútropolitické problémy. Čiže pre Uhorsko smrť tohto mladého panovníka bola vlastne osudovou. Môžeme povedať, že táto bitka v uhorských dejinách znamená úplný prelom medzi stredovekom a novovekom pre stredoeurópsky priestor. Uhorské vojsko z 26 tisíc vojakov stratilo 20 tisíc vojakov. Všetci ostatní prakticky do posledného boli zajatí, okrem naozaj pár ľudí, ktorí sa podarilo utiec, to bola väčšinou tá nobilita, ak niekoľko z nich vlastne prežilo. No a nasledujúci deň boli všetci títo prežili, vlastne sťatí a ich hlavy boli napichané vlastne na kolu.
Turecké vojsko však stratilo zo svojej veľmi početnej armády 60-tisícovej iba 15 000 vojakov, čo sú teda pomerne malé straty. Tu máme vlastne dobové vyobrazenie bitky pri Mohači z jednej vlastne z dobových kroník. Tu na obrázku máme vlastne zachytených nejaké rekonštrukciu poľských husárov, ktorí boli účastní v uhorskej armáde. Po bitke pri Moháči, tým, že sme stratili ako kráľovstvo uhorsko-panovníka, tak nastali vnútropolitické boje o trón. Proti sebe sa vlastne postavili dvaja muži, a to bol Ferdinand Habsburský. Tento Ferdinand Habsburský bol rakúskym arcivojvodom. Už v minulosti vlastne Habsburgovci sa snažili nejako získať uhorský trón, ale sa im to nepodarilo. Na trón sa dostal Matej Korvin. No a vlastne na trón sa teda dostali vďaka tejto vlastne mohačskej bitke. Ferdinand Habsburský ako rakúsky vojvoda bol zvolený za uhorského kráľa. On sa naozaj snažil o vytvorenie takej centralizovanej habsburskej monarchie, o upevnenie vlastne moci Habsburgovcami v tejto vnútornými bojmi neustále rozharanej krajine. A naproti tomuto Ferdinandu Habsburskému stojí druhý muž, a to je Jan Záporský. Jan Záporský bol v tom čase najmocnejší uhorský šľachtic, ktorý bol tiež určitou skupinou uhorských šľachticov zvolený za uhorského kráľa. Oni nechceli Habsburgovcov. Chceli radšej niekoho domáceho. Takže si ho zvolili. Vzniká nám teda situácia, že na uhorskom tróne máme naraz v jeden čas zvolených dvoch uhorských panovníkov, ktorí sú teda považovaní za legitímnych následovníkov Vladislava II. Jagiellonského. Jan Zápolský nehral úplne čisto, využil pomoc Turkov. Turci vlastne obsadili centrálnu časť Uhorska aj s Budínom. Nakoniec sa však s Ferdinandom dohodol, že ak on zomrie bez dediča, mužského dediča svojho vlastne trónu, tak po jeho smrti územie získa Ferdinand Habsburský. Takže Ferdinand Habsburský vo svojej podstate, keďže už Jan Záporský mal pomerne do roku a stále nemal mužského dediča, tak viac menej to bral ako hotovú vec, že proste Jan Záporský zomrie bez mužského dediča. No a v podstate je to iba otázka času, že skrátka musí byť iba trpezlivý na to, aby získa vlastne to územie, ktoré momentálne Jan Záporský okupuje. Ferdinand Habsburský, môžeme povedať, že to bol naozaj veľmi schopný panovník. On vlastne položil základy budúcej Habsburskej monarchie, ktorá tu vlastne pretrvala až do konca Rakúsko-Uhorskej monarchie v roku 1918, ktoré krajiny tam patrili do tejto Habsburskej monarchie. Boli to dedičné krajiny Habsburgovcov, ktoré oni vlastne vlastnili. To bolo Rakúsko a Slovinsko. Takisto tam patrili české krajiny, novozískané Uhorské kráľovstvo a hlavným mestom tejto celej Habsburskej monarchie bola Viedeň. Tu mám ešte ukážku z bitky pri Moháči a vlastne z tých neskôrších bitiek, ako to asi vyzeralo, pretože Turci tým, že obsadili vlastne Budín a tlačili sa smerom až do Viedne, ktorú našťastie neobsadili, tak na mnohých miestach sa vlastne neustále bojovalo. Oni postupne vlastne získali veľmi veľkú časť územia, ktorú potom aj sami spravovali. Čiže tie boje neskončili v roku 1526, oni vlastne potom stále pokračovali a Turci obsadzovali čím ďalej, tým väčšie množstvo územia. Aké boli dôsledky bitky pri Moháči? Až v roku 1541, čiže po smrti Jana Záporského, bolo Uhorsko rozdelené na tri časti. Čiže to delenie sa neudialo hneď po bitke pri Moháči. Turci sa vlastne tlačili ďalej a ďalej vlastne hlbšie do Uhorska, snažili sa získať vlastne čím viacej územia. Vládne nám tu v jednej časti vlastne Habsburgovci, na čele s Ferdinandom Habsburským, v ďalšej časti tiež druhý legitímne zvolený panovník, to bol Jan Záporský. No a v podstate táto situácia nám trvá až do roku 1541, keď nám Jan Záporský zomrel. No a v podstate Uhorsku sa nám tým pádom delí na tri časti.
Tú červenú časť nazývame ako Budínsky pašalík. To je časť, ktorú obsadili Turci. Potom máme ďalšiu časť, to je Sedmohradsko, to je tá jasnozelená časť. To bola vlastne tá pôvodná časť, ktorá patrila Janovi Záborskému. Sice Sedmohradsko bolo oficiálne samostatnou časťou, v realite to tak nebolo, ono bolo prakticky úplne pod správou Turkov. No a potom máme tretiu časť, to bola vlastne jediná časť, ktorá nám z toho pôvodného Veľkého Uhorska zostala. To bola Habsburská monarchia, tá zostala pod kontrolou Habsburgovcov, teda nových pánov Uhorska. V tejto Habsburskej monarchii sme mali Slovensko, západ Maďarska dnešného, časť Chorvátska, Rakúsko a ešte nám k tomu vlastne patrilo aj České kráľovstvo, ktoré tu ale nemáme vyznačené. Čiže tri časti nám vznikajú ako dôsledok bitky pri Moháči, ale nie hneď, ale krátko potom, v roku 1541. Tu máme znova tú istú mapku, je to ešte vlastne na pozadí teda súčasných európskych štátov, aby si to možno vieme trošku lepšie predstaviť. Tuto máme Jadranské more, čiže dnešné Chorvátsko. A vlastne časť Chorvátska obsadili v podstate aj Turci, no a časť aj so Záhrebom patrila vlastne do tej Habsburskej monarchie. Pozrime sa na to, prečo vlastne turecká armáda bola taká úspešná. Turecká armáda mala vlastne dve veľké časti. To bola turecká jazda. Jazdci boli vyzbrojení lukmi, kopiami, šablami, sekerami. Boli veľmi dobre vycvičení. Mali vytrvalé a veľmi rýchle kone. Pešie a jazdické jednotky nám doplňalo delostrelectvo, ktoré bolo veľmi účinné. Ďalšou zložkou veľkou tureckej armády bola pechota. Pechota tvorila jadro samotnej tureckej armády. Túto pechotu označujeme ako janičiarov. Janičiari vlastne boli prevažne kresťanskí chlapci, ktorí boli unesení z Balkánu a z oblasti, ktoré postupne Turci získavali. A títo janičiari boli vychovávaní vo veľmi prísnom náboženskom duchu, čiže boli až takí fanatickí a boli fanaticky oddaní vlastne tomu sultánovi. No a v tých skorších dobách vlastne janičiari boli dokonca kastrovaní. Neskôr sa vlastne od toho upúšťalo. Ďalšiu zložku armády tvorili Sipahijovia. Sipahijovia boli vlastne tureckou šľachtou, ktorí tvorili jazdu, čiže boli to jazdci. Keď to prirovnám k nejakému európskemu pojmu, tak to môžem povedať, že je to ako protiváha európskych rytierov. Čiže mám tri hlavné zložky v armáde tureckej. Tureckú jazdu, tureckú pechotu a Sipahijov, čiže to sú jazdci. Tieto tri zložky sú doplňané ešte vlastne delostrelectvom. Tu máme zobrazených janičiarov v nejakom boji. Keďže Budín, ako pôvodné hlavné mesto Uhorska, bol obsadený Turkami a vznikol vlastne slúžil teda ako hlavné mesto vlastne budínskeho pašaliku, tak hlavné mesto Uhorska sa premiestnilo a bolo presťahované do Bratislavy. Okrem toho, že to bolo teda presťahované v centru ríše, tak sa tu samozrejme presťahovali aj uhorské kráľovské orgány. Korunovácie uhorských panovníkov sa teda pomerne dlhé obdobie diali v dome svätého Martina, ktorý máme v Bratislave. Cirkevným centrom celej uhorskej ríše sa stala Trnava. No a s Turkami sa na naše územie dostali aj také dve veci, ako je fajčenie. Turci boli vlastne známi fajčením tabaku takýchto malých fajok. Tieto také malé fajky sa našli vlastne na našom území na viacerých miestach, ako vlastne dôkaz prítomnosti tureckej armády. A spolu s fajčením sa vlastne vďaka Turkom na naše územie dostalo aj pitie kávy. A ono nenadarmo sa hovorí, že fajčíš ako Turek, pretože Turci aj v minulosti veľmi veľa fajčili. Dnes to nie až tak úplne platí, ale je to také ľudové príslovie. No a pitie kávy vlastne priniesli Turci so sebou
podstate na miesta, ktoré obsadili a vytvorili si tam ten budinský pašalík. Zakladajú sa neskôr aj také malé kaviarnie, vlastne niečo také, ako oni boli zvyknutí mať v svojej domovskej krajine, tak tie kaviarnie, ktoré boli vlastne miestom na stretávanie sa, debatovanie, vymienanie si informácií, sa vlastne začínajú postupne šíriť aj na území, ktoré oni obsadzujú. Takže tak sa do Európy, vďaka Turkom, dostala káva. A máme tu ešte taký malý kreslený tip, kedy vlastne žena príde za mužom a mu hovorí, že daj si jedného Turka a on jej hovorí, že prestaň, vie, že som vegetarián. Ale ona myslí teda tú tureckú kávu. Od toho teda máme aj to pomenovanie, že Turek, ktorý sa tradične zalieva do skla, turecká káva, čiže vlastne to je dôkaz toho, že naozaj Turci vlastne nám to sem priniesli, zvyk pitia kávy. No a tu máme ešte taký turecký šiator, stan, ktorý bol samozrejme nejakého veliteľa alebo vyššie postaveného človeka v tureckej armáde. Čiže Turci si tú svoju kultúru niesli všade, kde sa vlastne pohybovali. No a takéto šiatre vlastne využívali na ubytovanie svojich vojakov vlastne počas tých vojenských ťažení. Mnohí tí vrchní velitelia a vysoko postavení šľachtici v tureckej armáde strávili prakticky väčšinu života na bojových poliach, keďže Turci neustále podnikali nejaké vojenské výpravy, takže chceli mať ten život v rámci možností ako tak pohodlný. No ešte sa pozrieme na také krátke zhrnutie. Že bitka pri Moháči sa odohrala 29. augusta 1526. Na čele uhorského vojska bol vtedajší uhorský panovník Ľudovít II. Jagellonský, ktorý bol veľmi mladý. Proti nemu stál turecký sultán Sulejman. Turci vlastne v tejto bitke pri Moháči vyhrali. Ľudovít II. Jagellonský zomrel. Tým pádom sa uhorský trón upráznil, no a nastal samozrejme v Uhorsku boj o trón. Proti sebe stáli vlastne dvaja ľudia. Ferdinand I. Habsburský a Jan Záporský. Obidvaja boli zvolení za legitímnych uhorských panovníkov, čiže existovala taká nepísaná dohoda, že každý si teda vládne na tom svojom a zájomne sa do seba nestarajú. Jan Záporský však využil pomoc Turkov, čiže nehral úplne čestne. Toto rozdelenie Uhorska medzi Ferdinanda a Jana Záporského nám trvalo do roku 1541, kedy sa vlastne ako dôsledok bitky pri Moháči, kedy nám Jan Záporský zomrel v tomto roku 1541, sa Uhorsko delí na tri časti. Je to samotná Habsburská časť Uhorska, kde vládnu Habsburgovci na čele s Ferdinandom Habsburským. Potom je časť Budinský pašalik, ktorá je priamo obsadená Turkami. A tretia časť Sedmohradsko, to je bývalé územie Jana Záporského, ktorá je formálne samostatná, ale prakticky ju ovládajú Turci. V dôsledku toho, že Turci obsadili veľkú časť Uhorska, tak sa vlastne premiestnilo aj hlavné mesto. Novým hlavným mestom sa stáva Bratislava. A premiestnili sa aj vlastne cirkevné úrady z Ostrihomu do nového cirkevného centra, a to bola Trnava. Turecká armáda mala vlastne tri zložky. Bola to turecká jazda, turecká pechota, ktorých označujeme ako janičiari, a potom to bola turecká šľachta, ktorá tvorila jazdu, a to boli sipahijovia. Turci nám do Európy priniesli nielen vojny a rozvrat starého vlastne európskeho fungovania, ale priniesli nám aj ďalšie dve novoty, a to bola káva a fajčenie. To je na dnešnú hodinu všetko. Ďakujem vám za pozornosť.